Vianočné trhovisko na úrade Trenčianskeho samosprávneho kraja v priebehu celého 2. decembrového týždňa šírilo radosť ručnými výrobkami a sladkými dobrotami. Kým v pondelok ho na župe otvorili kultúrnym programom klientov zariadení sociálnych služieb v pôsobnosti kraja a zdobením stromčeka, v piatok ho ukončili vianočným prekvapením. Ani tento rok nebol výnimkou a Finančná správa Slovenskej republiky opäť pomáhala tým, ktorí to potrebujú. V budove úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja totiž opäť zorganizovala vianočnú zbierku. Tá sa konala za účasti poslankyne zastupiteľstva TSK a členky finančnej komisie Evy Bočincovej, ako aj hovorkyne colného úradu Trenčín Renáty Peťovskej a riaditeľov obdarovaných centier sociálnych služieb. Zbierku organizuje Finančná správa pre svojich zamestnancov a je zameraná na tom, že pomôcť ľuďom, ktorí to potrebujú. To je hlavný cieľ tejto akcie. My sme tú zbierku rozdeľovali pre ľudí po celom Slovensku a čas nám zostala, tak sme sa rozhodli, že keď sme Trenčania, že ju odovzdáme našim sociálnym zariadeniam, domovom sociálnych služieb pri Trenčianskom samosprávnom kraji. Časť zo zbierky, ktorá nemala svojich majiteľov, našla svoje miesto v domovoch sociálnych služieb. Išlo pri tom o predmety bytového charakteru. To je materiál, ktorý by mal poslúžiť týmto domovom sociálnych služieb. Sú tam rôzne veci, sú tam nové veci, sú tam písacie potreby, sú tam kancelárske potreby, je tam drogéria. Proste sú tam rôzne veci, ktoré veríme, že pomôžu ľuďom z týchto zariadení, ktorí určite zapasia s každou korunkou a my sa tešíme, že im môžeme pomôcť. Predmety boli odovzdané za prítomnosti vedúcej oddelenia sociálnej pomoci Eleny Nekorancovej a riaditeľov štyroch zariadení sociálnych služieb. Týmito boli riaditeľka zariadení AV a Lúč Eva Kancirová, riaditeľ zariadenia Lipa Ivan Šumaj a riaditeľka sociálnych služieb Nová Bošáca Dana Peterková. Ja veľmi oceňujem to, že zamestnanci daňového úradu aj finančnej správy si v tomto hektickom koncoročnom období našli čas na to zorganizovať aktivitu pre ľudí, ktorí sú odkázaní a ktorú potrebujú pomoc iných ľudí. Ukončenia vianočnej prezentácie na župnej tržnici sa zúčastnil aj predseda TSK Jaroslav Baška, aby sa poďakoval všetkým, ktorí sa na jej ďalšom úspešnom ročníku podielali. Juraj Uriešak, Televízia Pohoda.